toho takzvaného outlaneu. Patria, to znamená, že bola 3/4 na 3, trošku nižšie posunúť a zakliesniť palcami presne na týchto zónach, dobre? Tak. Netreba púšťať ten volant vôbec z ruky, iba na ten okamih preradenia. Bude nás čakať tá prvá zhruba 100 stupňová zákruta, dobre? A prejazdová rýchlosť je teraz samozrejme nižšia, má 80, jazdí sa tu 100-105 km za hodinu. Treba dávať pozor na to slnko, ktoré nám švíja do očí. Namieriť si to presne na stred do horizontu. Nič neurobiť s volantom, iba ho podržať. Bol pohyb. Netreba vôbec s ním pohnúť, dobre? Tuto dole z tohoto horizontu bez brzdy, dobre? Musíme staviť. Dobre, začíname na ľavej strane. Ľava je tá. Dobre, tuto 60-70 brzda. Čiže brzda je naozaj dobré, zatlačiť tú brzdu a to. Plynulo sa dostávame vlastne cez túto zákrutu k jej koncu. Je ten dotykový bod, ten apex zhruba niekde tu. Necháme sa vynášať a plynulo vlastne prechádzame ďalšiu zákrutu. Tu sú dva také oblúky. To je prvý, ku ktorému sa blížime a toto je druhý. A tohoto druhého sa potrebuje dotknúť. Tento pravý ťahla práva zákruta. Teraz ako to jazdíme my to jazdíme tak, že sa snažíme dostať, tam je taký jeden stĺp a ideme stále smerujeme na neho. Teraz keď prichádzame brzda a teraz ideme dovnútra do zákruty. Dobre? Takto úplne presne. A znova ľavotočivá, hneď ju iba švihneme. Teraz nás čaká ľavotočivá, ale veľmi ostrá zákruta. Dobre? Treba si ju odsledovať, ako sa presne chová a necháme sa vynášať na tú pravú vonkajšiu stranu. Tak. Kľudne môžeme pridať, ja nebudem nabádať k tým vysokým rýchlostiam, dobre? To je každého vec, že ako si aj verí a kedy má to potešenie. Dobre, teraz vyskúšame to týmto spôsobom, ako ideš ty. No, že veľmi nízka prejazdová rýchlosť, budeme s tým bojovať a tak ďalej. Dobre? V ďalšom kole prejdeme túto zákrutu úplne presne podľa mňa a porovnáme si tie prejazdové rýchlosti, jo? Táto zákruta sa dvakrát lomí. Práve vtedy, keď si niekto myslí, že už som za, tak práve to je ešte len ten začiatok. A apex dotykový bod je táto priečná čiara na pravej strane. Dobre?
uhol, takže samozrejme, že nás to nepustí. Nechať sa vyňať na tú ľavú stranu a hneď hore na horizont stredom, iba namieriť volant, iba namieriť auto, nič neurobiť, už cítim ten ťah doprava. Hej? Ja všetko vidím. Dobre, bez brzdy sme sa dohodli. Ja chcem dopriať ten zážitok. Jasne. Nepamätám všetko. Ale preto to hovorím stále. Dobre, z ľavej strany. Okolo tej stovky brzda. Silná brzda. Dobre. Trošku moc skorý nábeh na tú pravú stranu. Potom na to samozrejme znižuje tú rýchlosť prejazdovú. Vynášať náľavu, tam čo máme ten sklop, dobre? Očami si kontrolovať vzdialenosť, koľko sme ešte od samotného kraju, z ľavej strany. Sme moc skoro. A už nás to začína vynášať úplne inde, ako sme chceli. My sme chceli ísť zľava, ísť doprava a už musíme zachráňovať a spomalujeme. Dobre? Intuitívne hneď ideme na tú ľavú, prúdka ľava, dobre? Očami si kontrolovať brzda, lebo už ideme moc mimo. Začína z pravej strany, tesne pred tou bielou, čo tam bude, tá biela plocha na pravej strane, tak tesne pred ňou ideme dovnútra. Dobre, tu budeme, zostávame na pravej strane a naozaj treba ma teraz počúvať, dobre? To znamená, že budeme zostávať na pravej strane a budeme kopírovať tú bielu čiaru. Spomalme, ešte trošku, musíme kopírovať tú bielu čiaru. A teraz dovnútra. Tak. A keď to ešte zlepšíme, ešte zdokonalíme, tak naozaj sa znova ešte zrýchlime. Pozor, tu tej štvorke, čo som hovoril, že tak jemnúčko naznačiť. Tá výsledná rýchlosť práve na tých rovinkách závisí od toho, ako prejde zákruty nad tými rovinkami. Dobre, zostávame na ľavej strane, ešte stále zostávame na ľavej. Až teraz sme mali ísť dovnútra. Moc skoro. Tu sa prechádza zhruba asi v strede a postupne sa uťahuje, až potom sa dotkneme samotnej tohoto bodu, tejto čiara. Jemne do tej štvorky, tak. Z ľavej, okolo 130 metrov brzda. Z ľavej, chceme začať naozaj z tej ľavej, lebo nám to inak nepomôže, dobre? Sústrediť sa na ten prejazd, neviem, či je niekto za nami, som nevidel. Dobre, za horizont to nebrzdíme, prechádzame stredom a bez toho, aby sme pohli volantom, dobre? Iba podržať, nič viac, zase hýbeme, intuitívne, že? Bez brzdy. To je, ja viem, že pre niekoho je to tak, že šopa, čo keď to rozmlátim? Nie, keď jazdia ľudia so mnou, tak nie je nikdy naozaj problém. Z ľavej strany začať, okolo 80 metrov brzda stačí. Brzda, moc vysoká rýchlosť, to už je moc nízka zase.
stranu, dobre, treba sa dostať na ľavú stranu, blinker doľava. Snažíme sa dostať dovnútra do tej zóny. To čiara, super. Pocity? Dobre. Všetci iba dobre. Pôjdeme na budúce. Tak sa tešíme. Ups. No. Ja už žetujete v tej aute. Super. Sem. No, není. Je. Je. Fajn. Takto, čo sa týka volantu, dotiahneme pekne? Jasne, dobre, to super. je. Do toho ľavého. No dobre. Tento mi je voľný. Ktorý? Tento. Treba ho len potiahnuť. Dobre, a môžeme ísť. Tá spojka záberá úplne hore, to znamená, treba to tomu prispôsobiť, dobre?